Takže ja vás tu všetkých vítam pri tomto Bybit návod videu, kde si ukážeme, ako vytvoriť účet. Ukážeme si celú registráciu, ukážeme si, ako nakúpiť krypto, ako ho depozitnúť v prípade, že ho máte nakúpené na inej stránke. Ukážeme si, ako nastaviť náš účet tak, aby mohol 100% fungovať a mohol využívať nášho bota. V tejto roomke nájdete vlastne celý návod aj s ticketom, ktorý je potom potrebný vytvoriť pri zasielaní API kľúčov, ale to si ukážeme. Sú tu nejaké odbočky, prečo využívame Bybit, aké výhody má tento náš partnerský link. Takže si to len tak letmo prečítajte a môžeme sa na to vrhnúť. Zakliknutím partnerbybit.com chaserbot sa vám otvorí stránka priamo na registráciu. Kde sa môžete jednoducho zaregistrovať zadaním e-mailu, hesla, potvrdzujete, že ste si prečítali ich nejaké úvodné požiadavky a tu sa vás to po odkliknutí sign up opýta, či ste z nejakého nepovoleného regiónu alebo z nejakého nepovoleného štátu. Česko ani Slovensko tam nepatrí, takže nie som. E-mailová verifikácia. Prekopírujete link, alebo teda to číslo, ktoré vám prišlo na váš e-mail. Prekopírujete ho sem. A váš účet je vytvorený. Vytvorenie Google autentifikátora je následovné. Zakliknutím Account and Security. Troška scroll dole. Two-factor autentifikátory. Google Two-factor. Je to dôležité pre prihlásenie sa, výber, resetovanie hesla, prípadne nejaké zmeny v zabezpečení a najdôležitejší bod, vytvorenie API kľúčov, ktoré budeme potrebovať. Stlačíme Settings, Please enter email code, pošleme si e-mail, e-mail s autentifikátorom, číslom, prekopírujeme do týchto kolóniek, confirm. Tu je potreba stiahnuť Google autentifikátor buď na váš Android alebo iOS. Samozrejme, tu vám to vypisuje, kde nájdete váš Google autentifikátor, ale to už samozrejme všetci viete, v App Store alebo Google Play. Ja vám sem teraz dám video, ako treba pridať tento Google autentifikátor priamo z telefónu. Ten kód, ktorý sa vám tam vytvoril, alebo teda ten účet, ktorý sa vám tam vytvoril, vždy po prihlásení, pri výbere, pri vytváraní API kľúčov alebo podobných zmenách, to bude od vás chcieť ten kód. Ten kód je, ako ste si všimli, časovo limitovaný,
Treba ho zadávať rýchlejšie, takže si ho teraz môžeme zadať. Potvrdzujete a máte úspešne vytvorený Google Authentifikátor. V tomto odseku si ukážeme, ako nakúpime krypto. Jednoducho cez Bybit. Presmerujete sa vlastne na Buy Crypto. Otvorí sa vám následovná stránka, kde budete vidieť pár spoločností, ktoré vám umožnia nakúpiť krypto priamo na Bybite. Vždy vyberám prvú možnosť. Takže stlačíte Buy. Tu vám to vypíše, že bude prebiehať nejaká verifikácia vašich osobných údajov. Po odkliknutí vás to samozrejme prevedie na novú stránku, kde už si vy budete vyberať koľko za koľko chcete nakúpiť krypto. Visa, Mastercard, chceme to v dolároch, $30 je minimál. Create order. Kontaktné údaje. Vaše telefónne číslo pre verifikáciu. Tu samozrejme vyberáte, z jakej krajiny to číslo máte. Potvrdzujete, že vám tie údaje budú spracované. Tu od vás žiada vaše meno, stredné meno, priezvisko, dátum narodenia, štát, kde bývate. Adresu, na ktorej bývate, mesto, v ktorom bývate, samozrejme znova štát a zip code, takzvané poštové smerovacie číslo. Všetky tieto údaje som vyplňoval falošne. Je to len čisto pre ukázanie do videa, ako by to malo vyzerať po vyplnení. Zaklikneme Submit Verification. Tu nás to presmeruje na ďalšiu stránku, kde budeme musieť vložiť nejaké buď údaje z vodičského preukazu, z občianskeho preukazu alebo pasu. Tu si samozrejme zase zvolíte, odkiaľ pochádzate, z jakého štátu. A tu už vyberáte dokument, alebo teda typ dokumentu, ktorý tam budete vkladať. Pás, vodičský preukaz, alebo ID karta, občiansky preukaz. Ja volím ID kartu. Exempl. Ako to má vyzerať, ako máte odfotiť váš občiansky preukaz. Samozrejme, prvá strana, alebo tá predná strana občianskeho preukazu.
zadná strana občianskeho preukazu. Continue, pokračujeme. Selfie, ako držíte svoj občiansky preukaz pre verifikáciu. Zvolíte tiež súbor, odfotiť sa treba s občianskym preukazom alebo s vodičským preukazom alebo s tým pasom. Continue. Toto chvíľku trvá, pár sekúnd na verifikáciu systému. Tu je asi jedna z takých nepodstatných otázok, na čo budete vlastne využívať tie kryptomeny. Tu volíme trading. Potvrdzujete, že vlastne budú všetky tieto kryptomeny použité na legálne aktivity. A tu už tu od vás pýta číslo vašej karty, jak sa volá človek, ktorý ako vlastní tú kartu, to už máte vypísané automaticky. Expiračná doba karty a security code, to je CVV zo zadnej strany karty. Tu je vlastne adresa, na ktorú vám ako keby má dojsť vaša fakturácia platby. Vypíšete samozrejme číslo karty, vaše meno, expiračnú dobu a ten security code. Zakliknete vlastne potom Make Payment, ktorá vás vlastne presmeruje na bankovníctvo vaše a tam už vlastne len potvrdíte vašu platbu a budete mať nakúpené krypto. Teraz si ukážeme, ako depozitneme kryptomenu z inej stránky alebo z inej valetky. Prevediete sa na Assets a tu jednoduchým zakliknutím Deposit vyberiete coin, ktorý chcete depozitnúť. Je tu na výber Bitcoin, Ethereum, EOS, XRP, USDT. Bitcoinová wallet, adresa, na ktorú sa to bude posielať. Toto je samozrejme vaša adresa, ktorá je na Bybite. Tu si viete vy dokonca automaticky vybrať, či to chcete na spot účet alebo na derivates účet. Keď budete depozitovať, vyberajte rovno derivates účet, len z toho dôvodu, aby ste to potom nemuseli prevádzať zo spotu na derivate, keďže bot nám funguje na derivates účte. Čo sa týka nastavenie leverage, tzv. Páky a kontrola, či je všetko správne nastavené. Prevediete sa myškou na Derivates, Inverse Perpetual, Bitcoin USD, čo vám otvorí túto stránku, ktorú máme už otvorenú. Tu vidíme hore vpravo cross a 10 krát. V našom prípade potrebujeme mať nastavené cross 100 krát. Jednoduchým kliknutím na to číslo sa vám otvorí takáto tabulka. Margin Mode. Nenastavujeme Isolated pre väčšinu bezpečnosti, ale to vysvetlím v strategickom videu. Nastavujeme cross, potiahneme na 100, potvrdíme. V tomto prípade je cross 100 páka nastavená správne. Teraz si ukážeme, ako previesť zo spot účtu na derivates účet naše bitcoiny alebo inú menu.
Presuniete sa na kolónku Assets. Zaklikneme kolónku Transfer. Tu si vyberieme z akého účtu spot, na aký účet Derivates, akú menu, aký objem a potvrdíme. A už máme naše bitcoiny na Derivates účte. Takže otvoríme si Inverse Perpetual, Bitcoin USD. Ako môžeme vidieť, máme nabitý Derivates účet. Vytvorenie API kľúča, Account Security, API Management, Create New Key, Connect to Third Party Application, 3 commas, Read, Write, Order, Position zaklikávame. To je všetko. Submit, potvrdíme. 3, 4, 1, 5, 4, 8, potvrdíme. Máme vytvorené API kľúče. API kľúče zaslať do tiketu. Hotovo. Potvrdíme. Po zaslaní API kľúčov je dôležité poslať nám do tiketu ešte UID, ktoré nájdeme v kolónke Account and Security a hneď ako prvé Account Information UID prekopírujete, vložíte UID. To je všetko, čo vlastne my potrebujeme od vás do tiketu.